dve aplikácie, bez ktorých zaručene nemôžete v Číne fungovať. Jedna z nich sú mapy, ktoré sú podobné ako Google mapy, ale sú čínske. A druhá z nich je Alipay, ktorá je vlastne aplikáciou spracúvajúcou platby, transport a mnoho ďalších vecí, ako sú napríklad hotely alebo rôzne takeaway služby. Samozrejme, najnevyhnutnejšie je môcť platiť a môcť sa rýchlo transportovať. Ukážeme si, ako tie dve aplikácie stiahneme. Odporúčam spraviť to ešte doma. Najhoršie tu, ale tu musíte hľadať pripojenie na internet. Takže my sme si ho práve na druhom telefóne vytvorili. A aplikácia, ikonka aplikácie vyzerá takáto modrá s čínskym znakom. Takže do obchod Play si napíšeme Alipay. Taký sa teda stiahne dátový balík, ukážeme si druhú aplikáciu. Ide o teda aplikáciu s takouto modrou šípkou. No, ja to volám teda Google Maps, aj keď to nie sú Google Maps. Je tu značka AMAP, takže poďme hľadať AMAP. Alebo AMAPS, AMAP. Aj to tu. Dátový balík sa stiahuje. Zatiaľ si môžem objednať nejakú dobrú kávu. Takže jednu z aplikácií už máme aj stiahnutú, Alipay. Samozrejme, so všetkým musíme súhlasiť, zdieľať všetky polohy, bankové účty, podobné záležitosti, telefónne čísla takisto, bez toho sa nepohnete. Čiže to teda funguje, keď nemáte čínske číslo. Tak. Súhlasíme so všetkými bezpečnostnými pravidlami a nasledujeme do ďalšieho kroku. Mal by nám prísť teda krátky SMS kód na toto číslo do pár sekúnd, ktorý sa vám prepíšeme. 618 267 618 267. Tak, nastavíme si heslo. Takže zvolite si heslo, ktoré dokážete nezabudnúť. A musí mať minimálne 8 znakov. A už vás to prihlasuje. Druhý krok. Výborne, opäť splníte všetky otázky, odkiaľ pochádzate. Zapnite si lokalizačné služby počas používania aplikácie a ste konečne tu. Takto vyzerá základné rozhranie, v ktorom vidíme 4 vrchné modré tlačidlá, ktoré najviac využívame. A to je skenovanie v prípade platenia nejakému predajcovi, tak väčšinou vám dá nejaký QR kód, ktorý vlastne vy len oskenujete. Druhá možnosť je potom, že on oskenuje váš QR kód. Na to vy samozrejme potrebujete pridať vašu kartu. Takže to je teraz druhý krok, ktorý musíte všetky spraviť, to je pridať vašu bankovú kartu, takže si vlastne doplníte všetky údaje o vašej karte. Tretiu službu, a to je transport.